montážou odtieňacej techniky som začínal zhruba pred 20 rokami. Najskôr som pracoval popri zamestnaní, neskôr na živnosť a keď sa s ním vrátil do zahraničia, tak sme vytvorili spoločnú firmu a postupne sme nabehli spoluprácu s firmou Klimax. V roku vlastne 2009 ma otec požiadal o nejakú pomoc pri pár montážach, tak zrazu som si našiel nejakú takú fajn brigádu. No a neskôr po nejakých takých dlhších úvahách sme sa rozhodli, že dáme nejaký kapitál dohromady, obidvaja, a skúsime niečo spoločne. Po nejakých týchto skúsenostiach, ktoré som už ja mal, ja som spolupracoval s viacerými firmami, tak sa nám zapáčila spolupráca s firmou Klimax. Bolo to hlavne zásluhou ich obchodného zástupcu, ktorý dokázal, že je odborníkom, dokázal nám poradiť. Kúpili sme vlastne túto budovu, to bolo už v tom roku 2009 hneď. Postupne sme ju začali prerábať na showroom a tak nejak sa to rozbehlo, až dneska máme vlastne 10 zamestnancov. Vo firme Žalúzie Cibuľa pracujem 6. rok, som tu takmer od začiatku. Majiteľov poznám zo susedstva, pochádzame vlastne z Malých Uheriec. Sme teda rodinná firma, kedy ja s otcom sme ako keby zakladatelia. Neskôr k nám pribudli moja sesternica s manželom. Ďalej u nás pracuje aj moja snúbenica Janka, momentálne na materskej dovolenke. No a všetci naši zamestnanci sú chlapci z našej obce, väčšinou aj susedia, s ktorými sa poznáme odmala. Pracovnú dobu máme od 8. do 17. hodiny, ale keď treba niekedy potiahnuť, chceme zákazku ukončiť, tak nie je problém potiahnuť. Tým, že pracujeme s manželkou v jednej firme, vieme si aj pracovné, aj rodinné aktivity zariadiť tak, aby v podstate ten čas bol vyvážený na obidve strany, či je to práca alebo rodina. Tak vždy sa dá dohodnúť s majiteľmi nejako. Keď nám povedia, že treba, ideme, zase keď my niečo potrebujeme, tak oni vedia nám vyhovieť. Snažíme sa ísť takouto baťovskou politikou, kedy spokojný zamestnanec rovná sa spokojný zákazník a spokojný zákazník je spokojný majiteľ. Na súčasnej práci ma baví hlavne ten kontakt so zákazníkom a snaha vlastne pomôcť tomu zákazníkovi vyriešiť problém, kvôli ktorému si nás zavolal. Na práci so žalúziami sa mi ľúbi, že každý deň máme niečo iné, nie je to monotónna práca. Nesnažím sa zákazníkovi nútiť niečo, čo viem, že nie je schopný si teda dovoliť, ani nejakým spôsobom nemá ochotu si to zakúpiť. Čiže vždy sa snažím pomôcť tomu zákazníkovi tak, aby bol spokojný, hlavne z toho pohľadu toho problému, ktorý teda chcel vyriešiť. Najväčšiu silu vlastne nášho marketingu pokladáme náš showroom, kedy veľa zákazníkov, ktorých sem už dotiahneme, tak už z veľa z nich sa aj dohodneme na nejakom konkrétnom obchode. Sme rádi, že firma Klimax zaškolí našich zamestnancov, lebo aj našim veľkým záujmom je to, aby zamestnanci, naši remeselníci boli na vysokej úrovni. Staráme sa o nich, teda aj čo sa týka nejakého takého tímového ducha, zúčastňujeme sa rôznych spoločných akcií, máme nejaké vianočné večierky a každý rok chodíme na spoločnú lyžovačku aj s rodinnými príslušníkmi. A ešte popri tom hráme futbal, sme tu taká partia chalanov, ktorí si radi zahrajú za kopu, tak občas sa zúčastníme aj nejakého takého turnaja, ale takto sa len zúčastníme bez nejakých úspechov. Keď je aj toho času menej cez to leto, vždy sa nájdem nejaký ten čas na jazdenie na bicykli. Mám aj iné záľuby, hrávam šipky, som v šipkárskej lige. Tak moje pracovné sny do budúcna sú hlavne teda už nepracovať nejak veľa, skôr sa sústrediť na rodinu a užívať si čo najviac voľného času. I keď ešte stále to nejde, ale bavíme sa tu o snoch.